Vítajte v štúdiu Infajnu. Vítajte aj vy, milí priatelia, pri televíznych obrazovkách. Dnešná téma je jasná: znásilnenie a zneužívanie. Ale dnes sa nebudeme rozprávať o tých znásilneniach a zneužívaniach, teda o tom trestnom čine, ktorý obsahuje každá štatistika. Ale budeme sa rozprávať o tých prípadoch, ktoré štatistika neobsahuje, ktoré boli utajené zo strachu, potupy, hanby. Cítiš sa ako žena vždy bezpečne? No určite nie. Väčšinou tak podvečer to je také. Keď už sa trošku stmieva však. A ty? Nie. Necítiš sa bezpečne? Nie. Takže toto boli názory našich divákov. O chvíľu sa dostaneme ďalej.